OK, čiže momentálne je 10:34 a ideme sa pozrieť na skalku nad Váhom, na leteckú oblasť v Trenčine. Včera pomerne silno pršalo, takže neviem, aké budú podmienky, ale uvidíme, čiže see you there. 1, 2, 1, 2. Exposure is huge in this. Takže uvidíme. V tomto aute absolútne neviem, že kde by som proste setupol kameru tak, aby išla celú cestu. Takže čo sa týka nejakého šoferovania a vlogovania, tak si myslím, že to nebude možné, pretože nemám taký tripod ani nič. Toto je maximálny. Toto je crazy uhol, ktorý môžem využiť. Dobre, takže plán je nasledovný. Ideme na skalku nad Váhom, asi najrozsiahlejšia, najznámejšia oblasť v okolí Trenčína na lezenie. Čiže ak som hovoril, včera decentne pršalo, takže neviem, že či podmienky budú adekvátne. Ideme to čeknúť, uvidíme. Počasie je krásne, je jasno, je pomerne vlhko po včerajšku, takže uvidíme. See you on the spot. OK, dorazili sme na miesto. Akurát napísal Šimon, že je to suché, takže uvidíme, jak to bude vyzerať. Fakt dokumentár bude. Môžeme, straight up dokument. Zo skalky. Alebo aj vlog, lebo to vieš robiť proste takto. Takže ideme full on David Dobrik style. A môžeme proste točiť. Takže natočím si Šimona, jak zaviaže tú úplne najviac hroznú osmičku. A budem to mať zdokumentované do konca života. A spravím z toho gif a budem mu to poslať na Instagrame. Tak to má byť. Takže 4 plus na rozloz, hej? Hej. A ešte nejakú rozsvičku predtým. Tak poďme na to, som zdavý. No ja... Jožova? No. To je krásne názov, že Jožova. Prečo by si nedal proste nejaké lepšie, aby som dal, že Terminátor alebo niečo? Borci to tu dávali 1974, keď to tu... Teraz ideš nejakú čo nemá meno, čiže môžeš si ju pomenovať možno. Nie. To bude isto First Ascent. Jak sa cítiš? Výborne. A nie je prvýkrát, čo si chceš niečo natiahnuť? Možno aj ten deň? Neviem, necítim sa, že by to bolo teraz potrebné, skôr si tu tak chillujem. OK. Rešpektujem to. Inak počkaj, ja ti mám ukážem nejaké pecké ponožky. Takže teraz na sebe, alebo? Hej. Však vidím nejaký oný na... Ty kok... Čo? Tak to je iná mašinéria toto. Dobre. Úplný boss. Treba. Vlastne vieš čo, začnem dokumentovať už teraz tvoj journey a bude to, že from V1 to V17. Vieš, jak Lionel Messi, keď mal tie prvé videá. To budeš ty v leteckej komunite. Presne tak, to dúfam. Ja sa len bojím, že sa mi tam tie okuliare úplne rozsypú hore. Tak budeš naslepo, no. No, počkaj. Zmrznuté. Si tam nasypal normálne. Aj som dneska ešte zosypal. Trade? Trade. Sponzor. Trade musí byť. Kto ťa sponzoruje? Gabo? Dobre, to stačí asi. No, tu už pichnem ruku. Dobre. Dobre, odjem. Už páruje. Straight up. Dobre to je.
Už ho neuvidím. Hej, tam ide na autobus. Tam v zastávke. Bere ho 11 až dole na juh. Bojíš sa, Ondro? Ja? Hej? Ty sa boj. Ja sa bojím ako kokot. Až teraz hodne? No poď, poď. Paradička. Legenda, poďme. To už je tvoje. Nemám sa za čo chytiť, kurva. Je to 6. Musíš zažiť. Si použil Gabové slova, hej? Však tam je úplne madlo. Ten to drží dobre, čo si držal pravou rukou? Tak obidve ruky tam nevieš dať? Aj. Aha. Poď, poď, daj tam tie nohy. Super. Dobre, dotiahni ma rýchlo, lebo padne. Chill. Let's go. We did it, boys. Môžeme dole. Dobre. A vidíš, bereš expresky? Áno. Krásna cesta, do Straty som bol jak za ušami. Ale druhý prelez už bude clean. A tomu ver. Pekne. Pekne. Úplne som si rozjebal ruky, kam strašne som tam. Tak som do tej špáry zajebal. Ja som ťa tu mal asi takú zaisteného. Nie. Teraz. Ďakujem. Good shit, nice. Jak to hodnotíš? Red Point prelez. Tam bude. Takže clean, nice. Mám to celé natočené, jak si tam bojoval. Takže bude. Akože toto nepočítam vôbec, akože som to preliezol nejako. Ale som si zobral proste veci. Áno, presne. Zachránil si expresky. Tak to beriem, že toto bolo iba pre expresky. Lebo by sem došiel nejaký majster a že dodarmo. Že bolo by. Ty by si isto, že táne už idem domov, boli sem dobehol. S rebrikom. Rýchlo by som napísal Mišovi, že počúvaj. Dojdi rýchlo s lanom. Nemusí byť. Plný hovňak som, kámo. Kámo, ja neviem, úplne ťa chápem, neboj sa. Ale nie, proste urobil som tam dobrú vec, že som tam presunul do tej lišty. No. Do toho madla a potom už som to vzdal. Nevadí. Ale konečne som už padol na skalke, ako tak. Ale musím to doliezť, lebo expresky to nechcem nejak. Budeš musieť, no. Tam sa na to dostať a už som hore. Hore. Ja, ty sa natáčal celú dobu? Celú dobu. Už som bol aj bouldrovať v Bratislave raz. Aha.
a sme to natáčali, ale musíme ísť ešte raz, lebo sme to nedoliezli. Tam liezli také 6Bčko a nedoliezli sme ho, tak budeme musieť proste. Ale on ide znova liesť, takže interview do druhý pokus, jak sa to volá? Divoká špára. Divoká špára. Divoká špára, druhý pokus. Druhý pokus. Na bomby. Na bomby. A čo s tým máš? Mi zasahuje niekedy tento windmap do záberu a zabijem sa. Ty určite šprst ešte. Ho pootočiť. Môžem. Ale doľava akože. Ja akože celú kameru? No. Dá sa troška, ale zase chceš, aby vieš, ty si môj subject, vieš, a ten mikrofón je aj dosť akože takýto. Tak hej. Uvidíme, čo z toho bude. Ježiš, musím sa troška naučiť aj. Dobre. Máš natočené, že si to pokazil. Inak máš, no, akože. Dobre. Tak stáva sa aj najlepším, jak sa hovorí. To bude ten, proste V1 climber idol liest proste, Presne tak. prvýkrát. Na skalku. A čo? Treba nejak začať. Čak, ale jasno. Ondro bude profesionál. Presne tak. Teraz. Ale tu ma to fakt, že baví na tej skale. Kámo, ale je to úplne hnus, keď začneš skákať, tak prajem. To verím. Tento probe dávam, to stíham s vami. Ale mal by si proste, podľa mňa, čo najskôr ísť do toho cvakania, lebo inak sa to podľa mňa nemáš, vieš. Ten top rope je vždy úplne iný pocit, než keď si na skale, reálne. Tuto Ľubovianku? Áno. Opa. Prosím, sponzorujte ma. Na ožavda, hej? Hej. Prelostov. No poď na to, vedúci. Čo ma Gabo vytrapil, ak bos. Hej, to je taký pressure, si cítil? No strašný, kámo, to bolo jak maturity. Lezecké. Ideš hneď na šupu druhýkrát? Ešte oddychujem, lebo... Daj si čajík. Dám si čajík. Bolo to o dosť ľahšie, keď to Marek pred mnou vyliezol. Zapamätať, kde sú chyty. Už si to liezol? Nie, toto nie, ale vieš to, pole a tak. Lebo toto sú tiež krásne chyty, len... Neviem. Jak to nevidím pred sebou, tak... Neviem nájsť nič. Ohmatávam to tam jak... Uchylága. OK, tak lezenie máme za sebou s chalanmi. Natočil som, čo sa dalo, samozrejme som si aj trocha zaliezol a keďže som bol dedicated cameraman, tak som nemohol až tak extrémne točiť sám seba. Skôr som tam bojoval s tou skalou. Počasie bolo tip-top. Na začiatku strašne studené, skôr mi odpadli prsty, ale inak úplná frajerina. Takže uvidíme, čo ďalej. Už chalani ešte lezú ďalej nejakú cestu. Ja sa musím už pakovať, ideme proste na obedík a potom sme v Bratislava a domov. Takže veľmi pekný začiatok dňa, veľmi pekné ráno.